Prečo chodíš so ženou, ktorá prišla o panenstvo počas druhej svetovej vojny? A ako ju poznám, nebolo to s našimi chlapcami. Ja s ňou nechodím. Sprevádzam ju len na charitatívnu akciu a jej vek je irelevantný. Podstatné je, čo má človek vo vnútri. Jediné, čo má ona vo vnútri, je prach a nestrávené mamutie mäso. Až taká stará nie je. Ale no tak stavím sa, že bola očitým svedkom vzniku agrikultúry. Prestaň. Jej maturitné tablo visí na stene jaskyne vo Francúzsku. Už si skončil. Dizertačku mala na tému oheň. Charlie, neviem prísť na to, ako sa vypína sprcha. Je tam priveľa páčok. To je dobré, zlato. Usuš sa, ja to spravím. Vďaka. Aké je to randiť so ženou, ktorej IQ sa rovná jej veku? Možno, že mi to povieš ty. Ale majú spoločné aj niečo iné. Obe sú ako sušené slivky, ale tá moja sa z toho ešte môže dostať. No, ďakujem za pekný večer. O nie, vďaka, že si išiel so mnou. Nerada chodím na tieto podujatia sama. A ten tanec, ani sa nepamätám, kedy som naposledy tancovala. Bolo to fajn. Ešte jeden tanec? Prečo nie? No. No, ďakujem ti, si taký milý ku starej osamelej dáme. To nehovorte, nie ste stará. Ste energická, fascinujúca žena a cítil som sa veľmi dobre. Aj ja. A prosím, zamysli sa nad tou mojou ponukou. Isté, samozrejme. Dobre, takže dobrú noc. Dobrú noc. Tak, dobré. Dobré ráno. Dobre, Kto poslal tie kvety? napoviem ti. Prečítaj si kartičku. Ty si ju čítal? Nedalo sa, je to klinovým písmom. Dobre, rozumiem, je stará. Priniesol ju rímsky centúrio. O bože, mám problém. Ak si ju nabúchal, budeš na prvých stránkach všetkých novín. Daj si pohovčan. Ale no tak, makal som na tom celé ráno. Počúvaj. Prvého manžela volala Hun, pretože ním bol. Jej prvé Vianoce boli naozaj prvé. Prechádzky po pláži si obľúbila potom, čo ju more vyvrhlo a na miesto plutiev jej narástli nohy. Jej rodná hruda je láva. A nakoniec veľký tresk. Na to ešte nemám vtip, ale určite na niečo prídem. Odchádzam.